Drahí bratia a sestry, započúvajme sa do niektorých častí z čítaní tejto 5. pôstnej nedele. Čítanie z listu Hebrejom. A hoci bol synom, z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti. A keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Z Evanjelia podľa svätého Jána. Ježiš im odpovedal: Nadišla hodina, aby bol syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, priniesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho, a kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené von. A ja, až budem vyzdvihnutý od zeme, všetkých pritiahnem k sebe. To povedal, aby naznačil, akou smrťou zomrie. Drahí bratia a sestry, chcela by som sa zastaviť pri jednom dôležitom posolstve z dnešných nedeľných čítaní. A to posolstvo sa týka Ježišovej poslušnosti a aj našej poslušnosti. Počuli sme v liste Hebrejom slova, že hoci bol Pán Ježiš Božím synom, z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti. A tak sa stal pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Možno si spomeniete, v liste Filipánom 2. kapitole takisto čítame o Ježišovej poslušnosti. Tam čítame, že Ježiš sa stal poslušným. Poslušným až na smrť, a to až na smrť na kríži. Sám Pán Ježiš opakovane v Evanjeliu nám hovorí, že neprišiel konať svoje skutky, ale skutky toho, kto ho poslal, teda Otca, nebeského Otca. Že prišiel plniť jeho vôľu, nie svoju. A to nám môže navodiť dojem, že Ježiš, hoci bol Boží syn, sa len podriadoval Otcovi. Ako by niekedy musel robiť niečo, čo on sám nechcel. Ale chcel to Otec. Asi najmarkantnejšou ukážkou tohto dojmu je utrpenie Pána v Getsemane. Tam Pán Ježiš prosí Otca, ak môžeš, odním odo mňa tento kalich, ale nie ako ja chcem, ale ako ty. A potom ten kalich prijíma. Utrpenie a smrť na kríži. Preto máme aj my z Boha, pod čím rozumieme často Otca, nebeského Otca, máme z Neho strach, že by aj po nás mohol niečo chcieť, čo my nechceme. Ako sa k tomu postaviť? Najprv si musíme pripomenúť, že Pán Ježiš bol človek ako my, ale zároveň bol Božím synom. Mal teda, hovoríme, božskú prirodzenosť. Jeho vôľa ako Božieho syna sa v ničom nelíši od vôle nebeského Otca. Ježiš často hovorí, že on a Otec sú jedno, dokonale jedno. A touto ich vôľou, Otca, Syna, a môžeme dodať i Ducha Svätého, vôľou tohto trojjediného Boha, bolo spasiť človeka, ktorý bol hriechom stratený, oddelený od Boha, oddelený od skutočného a večného života. Jeho údelom by bola večná smrť. Lenže Boh tak miloval svet. A preto prišiel Pán Ježiš medzi nás. Lenže vtelený Boží syn Ježiš z Nazareta bol naplno aj človek. Mal teda to, čo mu hovoríme, ľudskú prirodzenosť. A teda mal aj ľudskú vôľu, ako my,
bol nám podobný vo všetkom, okrem hriechu. A ako človek ani on nebol stvorený pre utrpenie, pre smrť. Byť umučený. A to teda tak hroznú smrť na kríži. Takže jeho ľudská prirodzenosť sa právom bráni. A tu vidíme jeho poslušnosť. On svojou poslušnosťou sa podrobuje tomuto božskému, božiemu zámeru spásy, tejto Božej vôli spasi človeka. Lebo o toto šlo v Ježišovej poslušnosti. Vo svojej ľudskej prirodzenosti je poslušný Božiemu zámeru, a to i skrze utrpenie, ktoré sme mu mimochodom pripravili my, a nie Nebeský Otec, je poslušný Božiemu zámeru i skrze utrpenie zachrániť človeka. Ale ako človek v ľudskej prirodzenosti s tým musí zápasiť a práve skrze poslušnosť prijíma. A takto zo svojej popravy na kríži urobí cestu pre každého z nás, cestu k životu, cestu k Otcovi. Jeho kríž nás doslova nájde v našich krížoch hriechov, nelásky, všetkého toho, čo nazveme kríž. Svätý Otec Ján Pavol II. Hovorí, že Ježišov kríž je najhlbším sklonením sa Božej lásky k najbolestnejším ranám ľudskej existencie človeka. Aby takto, slovami samotného pána Ježiša v dnešnom evanjeliu, až bude on, Ježiš, vyzdvihnutý zo zeme na kríži, mohol všetkých pritiahnuť k sebe. A tak Ježišova poslušnosť sa stala, ako to dnes počujeme v liste Hebrejom, pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Takže, drahí bratia a sestry, stojíme pred výzvou poslúchať Ježiša. Byť poslušný jeho zámeru spasiť človeka. Nielen nás samotných, ale aj ľudí okolo nás, ten svet, v ktorom žijeme. Pretože Ježiš nás zachraňuje a zároveň premieňa náš život skrze našu vieru. Veriť mu, veriť Ježišovi, veriť jeho slovu, ale to zo sebou nesie poslušnosť. Poslúchať toto jeho slovo. Žiť podľa tohto posolstva i skrze poslušnosť. Pretože bez tejto poslušnosti naša viera zostane prázdna. Nezmení náš život. Poslúchať Ježiša, Božie slovo, znamená učiť sa milovať druhých, aj tento svet, ako nás, ako tento svet, miluje Ježiš. Napríklad Ježišovo slovo o tom, aby sme sa navzájom nesúdili. Alebo výzvy, aby sme o druhých zmýšľali. Tak ako Kristus. Toto všetko, niekedy sa nám to nechce. Takže to vyžaduje si to poslušnosť. Podriadiť sa tomuto slovu, poslúchnuť ho. A preto aj v túto nedeľu v evanjeliu počujeme tie vážne slová Ježišove v evanjeliu Jana. Veru, veru, hovorím vám. Ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, zostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Verme Ježišovi. Pretože milovať život podľa seba, podľa svojich meradiel lásky, podľa svojich súdov, podľa našich právd, len pre časné hodnoty, znamená takýto život fakt stratiť. Takýto život nielenže neprinesie úrodu, ale nemôže prerásť do večného života. A Ježišova láska, Ježišov zámer, Otcov zámer, tak draho splatený Ježišovou poslušnosťou, aby sme mohli byť spasení, sa minie účinkom. A preto počujeme ďalej evanjeliu Ježišove slova adresované každému z nás.
Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. Kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Áno. Naše nasledovanie Ježiša Krista v poslušnosti niekedy nebude ľahké. Bude to odumieranie toho zrna v zemi. Niekedy nás to až priblíži, pripodobní ku krížu Ježiša Krista. Ale zároveň budeme tam, kde Ježiš. Nielen na kríži. Budeme s ním a budeme žiť s ním v kráľovstve lásky. V kráľovstve jeho milosrdenstva, odpustenia, nádeje. Bude v nás Boží život, Božia láska. A tento Boží život a lásku úplne prirodzene budeme šíriť okolo seba, v našich rodinách, v našom svete. Drahí bratia a sestry, vyprosujme si jedný druhým, sám za seba, pre druhých, milosť života v tejto blahodárnej poslušnosti. Ďakujem vám za pozornosť.